Dobre, takže keďže bolo pomazanie na chválach, to, tak to vie vypôsobiť v našich srdciach to, že už nekladieme odpor Božiemu Slovu. Toto je dôležité. Lebo aj ako veriaci veľakrát sme, chceme Boha počúvať a zároveň sme vzbúrení voči Bohu. Aj to je normálna vec a to je účelom chvál. Takže teraz prečítam Skutky 4.18 až 20. Skutky 4.18 až 20. A zavolajúc ich prikázali im, aby viacej vôbec nehovorili, aby ani neučili v mene Ježišovom, ale Peter a Ján im povedal a riekli, rozsúďte sami, či je to spravodlivé pred Bohom aby sme vás posluchali viac ako Boha, lebo my nemôžeme nehovoriť o tom, čo sme videli a počuli. A 24. a oni, keď to počuli, jednomyselne pozdvihli hlas k Bohu a povedali, to už boli na modlitbách, samovládca tý o Bože, ktorý si učinil nebo a zem, more, všetko, čo je na nich a tak ďalej. Tie verše opisujú, ako sa modlili. Takže v tomto prípade vidíme, že vedenie štátu zakázalo Bohoslužby napriek hrozbám, ktoré apoštoli mali, sa zjednotili ich duše, naplnili sa duchom svetým a oni skrze skutky oslavovali Boha. Treba povedať, že Ježiš Kristus je viac ako cisár, Ježiš Kristus je viac ako politici a na učeníkoch vidíme, že boli neoblomní a boli neoblomní aj finančne. Pred vami stojí, alebo káže, viete kto? To ja, a ja patrím do kategórie tejto ľudí, pretože za socializmu komunisti trvali na tom, že porušujeme zákony. Porušujeme zákony štátu, hoci v ústave bolo napísané sloboda náboženského vyznania. A my sme sa aj tak stretávali, naše duše sa zjednotili a ja chcem teraz vyzvihnúť, a ani nie tak seba, lebo to bol koniec 80. rokov, tedy už ten komunizmus e, veľmi bol slabý, ešte by už bola veľmi slabá, ale mnohí bratia trpeli v 70. rokoch, ich rodiny neuveriteľne trpeli a vďaka ním sme tu my. A ešte viac trpeli v 50. rokoch za komunistov. Áno, a aj tak sa stretávali. Toto je sveta mentalita, a túto treba takto vidieť, nevieme, čo príde. Zatiaľ máme slobodu, ale možno príde také obdobie, že nebude sloboda. A treba povedať, že dávno by nás zničili aj komunisti, aj nepriateľ, keby Boh nebol s nami. A toto je dôležité vidieť na každom Božom diele. Teraz vám prečítam niečo z 1. Mojžišovej 18, 16 až 19, 1. Mojžišova 18. 16 a 19, to bolo vtedy, keď Abraháma, keď bola horúčava dňa, vidíte, aj on počúval Boha za horúčavy dňa, naštívili ho dvaja anieli a Boh, nejaké veci s ním hovorili a potom sa už poberali preč a jeden z nich, to bol Boh, mu povedal nasledovné. Prvá Mojžišova 18, 16 až 19. Potom vstali mužovia otial, obratili svoju tvár k Sodome, Abraham išiel s nimi, aby ich odprevadil. A hospodin riekol, či budem tajiť pred Abrahámom, čo učiním. Keďže Abrahám istotne bude veľkým národom, mocným a budú v ňom požehnané všetky národy zeme, lebo ho poznám, pretože prikáže svojim synom a svojmu domu po sebe a tak budú dodržiavať cestu pánovu, činiať spravodlivosť a rozsudzovanie, aby Boh uviedol na Abraháma to, čo hovoril o ňom. Ježiš v Lukášovi hovorí, že posledné časy sa budú vyznačovať tým, že to bude ako za dni lóta. Ak niekto v súčasnosti potrebuje rukolapnejší dôkaz, že sa to chýli do totálneho konca, tak vidíte, že celosvetovo je taký tlak homosexuálnej lobby, že to pred 20 rokmi nebolo, ani pred 10 a Ježiš povedal, že to bude ako za dní Lóta. Ľudia sa budú ženiť, vydávať, ale morálka bude tak skazená. 19. kapitola Genesis hovorí o agresívnej homosexualite, kedy tam prišli dvaja anieli, kedy sa chceli vyspať vonku. Lód im povedal, že poďte ku mne, lebo mužovia vám spravia zle. a ponúkol im za to dve cery, doteraz nechápem, ale to už vidíte, v akom stave bol lot. A tá agresivita je v tomto, 9. verš myslím. Taktiež povedali, sám sem prišiel bývať cudzinec a bude nás súdiť. To znamená, ich nebude nikto súdiť ani rozsudzovať. Počkaj, tebe urobíme horšie ako im a útočili na človeka, chceli jej lota zneúctiť. Viete, kto ho zachránil? Práve tí anieli, že ich oslepili. Čo tým ukazujem? že agresívna homosexualita je taká, že chcú ľudí donútiť žiť podľa ich noriem. A Ježiš nás upozorňuje, že sleduj, čo, ako to bolo za čias Lota. Už to je tu. Už toto musí byť pre teba markantná ukážka. A Boh radikálne ukončí toto obdobie súdom. Toto obdobie. Ale modlitba to vie oddieliť. Niekto povie, keď to Boh spraví, tak na čo sa máme modliť? Budem za chvíľu hovoriť o význame modliby. Práve preto, že modlitba vie niektoré veci urýchliť, ale modlitba vie niektoré veci aj odialiť. Napríklad ja by som sa rád modlil, aby to Boh posunul ešte o nejakých 20-30 rokov, aby, aby sa nám to ešte žilo dobre. Áno. Lotovský životný štýl, dajte si pozor, aj kresťan vie padnúť do lotovského životného štýlu, ktorý sa volá, akože verím. Lot dopadol tak, síce bol zbožný, ale dopadol tak, že stratil manželku, stratil rodinu, stratil deti, ktoré sa s ním vyspali, stratil budúcnosť a stratil všetky finančné hodnoty, ktoré si veľmi cenil. Stratil všetko. A prečo to tak je? Pretože Sodoma bola ekonomicky príťažlivejšia pre život rodiny. A daj si aj ty pozor, ponuky prichádzajú rôzne, daj si pozor aj ty, aby toto nebolo jediným rítkom A vidíte na Lotovi, že sa dostali do takého stavu, že sami nevedeli, víc, že už bol len taký motak, že ho aniel musel zrapnúť za ruku a povedal, poďme, lebo dokiaľ teba nevyvediem, boh aj tu to vidíte, boh čakal na jednu vec, dokiaľ oni nevyšli z tadiala. Toto vám ukazuje paralelne na vytrhnutie. Boh musí vytrhnúť svoju církev, aby na konci prišli súdy. Pretože keďže my sa nechávame rozsudzovať Božím slovom, dovolujeme Bohu, že hovor ku mne, aj keď mi to je nepríjemné, preto nebudeme odsúdení, lebo sa necháme rozsudzovať. Ale kresťan, ktorý sa nenecháva rozsudzovať, je dosť možné, že padne pod odsúdenie, lebo on je ako lód potom. Ja si budem žiť ako chcem, ja si to myslím, že to je takto. Pozrite sa, jeho rodina nekračala vôbec po Božích cestách a ja som vám tu čítal, aký je rozdiel medzi Abrahamom a Lotom. Boh videl, že Abraham vie zabezpečiť, že jeho rodina bude kračať po Božích šlapajach. A to stretnutie, ktoré tu budeme mať e, teraz s rodičmi, ľudia, my pomáhame aj vám, vy, ktorí máte deti a ktoré dospievajú. Vidíte, že není jednoduché, to není, že ich vycápeš. A povieš, ver, a budeš chodiť do zboru. My nastavujeme tá, tie parametre aj v zbore tak, aby sme vám pomohli, aby deti kráčali po Božích cestách, lebo veľa, hlavne v tom tínedžerskom veku, však poznáš, keď si bol tínedžer, je veľa vzbury v človeku. Je veľa zlých vecí a práve tie parametre, ktoré nastavíme v zbore, pomôžu tebe aj tvojim deťom k tomu, aby kráčali po Božích cestách. Boh vedel lebo to videl na Abrahámovi a videl, že lot to není schopný dodržať. Preto napríklad vidíte rozdiel, keď sa pozrete, že to není automatické, zoberte si, ja neviem, Abraham, Jakob mal dve deti a jeden chodil po božích cestách a druhý nechodil po božích cestách. Ezau si robil, čo len chcel. Čiže není to automatické, že sme rodičia a to pôjde automaticky. Poznáte príbeh Joasa a jo Jojadu. Joas bol král, ktorý začal královať, keď mal 7 rokov, ale bol nad ním kniaz Jojada a pokiaľ bol tento král pod vplyvom kniaza, išiel dobre. Ja sa ťa pýtam, pod akým vplyvom si ty? Pozrite sa, ľudia by mali byť pod vplyvom svojho pastora. Ja si osobne myslím, že... Ja poznám vás, vy poznáte mňa. Ľudia, ktorí majú za 10 rokov 4. 5. pastora, sa nemôžu vyvíjať dobre. Oni povedia, že nás formuje slovo. Ja si to takisto myslím, že slovo. Ale k životnému štýlu kresťana patrí aj pastorácia. Ak si na to ešte neprišiel, tak na to prídeš. Pastorácia znamená, že niekto autoritatívne prehovorí do tvojho života za podmienok, že o to budeš stáť. Keď nebudeš, tak to je zákonnictvo. To sa nedá takto robiť. Totiž zákonnictvo sa vyformovalo v dobe Ezdráša a Nehemiáša, keď Židia zaplatili krutú cenu za to, že tolerovali modlárstvo, keď sa vrátili z babylonského zajatia, tak títo dvaja boží muži nastavili obrovsky prísne kritéria, ale keďže tam neb nebola empatia, nebola tam láska, tak to vyvrcholilo až v dobe Ježiša Krista, kde boli zákonnici a farizei, ktorí napríklad chceli ukameňovať hneď ženu, lebo zákon to hovoril a Ježiš im povedal, milosrdenstvo, kdo ste bez riechu, hoďte prvý kameň. Čiže zákonnictvo bez empatie, bez lásky vie výraz do hrôzostrašných rozmerov. To máte fanatizmus islámsky napríklad teraz. Áno, oni sú presvedčení, že keď zabije kresťana, keď zabije žida, lebo to od dvoch rokov ich učia toto, že sa dostane do neba, tam bude mať 70 panien, ktoré ho budú obšťastňovať, ako keby bol nebo bordel ale oni sú v tomto vychovaní. Preto sú tak fanaticky. Pre neho cieľom není život. Pozrite sa, my robíme čo, keď si chorí, deti majú horúčku, čo robíte všetci? Nespávate, chránite dieťa. Pre ich matky je hrdinstvo, keď jej syn zomre v boji, že zabil žida alebo kresťana. Oni sú takto vedení. Ananias Zafira. Viete, že predali pole napríklad za 100 tisíc eur, Doma sa dvaja dohodli, počúvaj, dáme 70 tisíc do zboru a povieme, že to bolo všetko. A prišli do zboru a chceli budiť dojem, že dali sme všetko. Teraz sledujte ten Boží pohľad. Ľudia v zbore by povedali, toto sú úžasná rodina. Chodia, veria, dávajú toľko, čo celý zbor dohromady nedal. A oni to vedia dať. A my by sme povedali, úžasný brat. A Peter povedal, čo? Kto ti povedal, ako budeš klamať Ducha svätého? Viete, v čom to bol problém? Keď prišla Zafira, jeho žena, lebo Anania, už zomrel, jej dal pomocnú otázku. Ako to teda bolo? Oni sa totiž doma dohodli. Prečítajte si to. Oni sa, ona nevedela, čo sa stalo s jej mužom. A keď prišlo, áno, 70 tisíc, to je všetko, čo sme dali. A padla je ona mŕtva. Vidíte, či vám ukazujem, že mali postavený falošný oltár, lebo chceli svoje postavenie postaviť na tom, že dajú majetok a za to dostanú funkciu. Lebo to videli na Barnabášovi, Barnabáš predal, predal pole na Cypre a videli, že mm, to, to, je, to je rýchla cesta k šeftikom cirkevným napríklad. No, takže falošný oltár to všetko znehodnotil. A preto som aj povedal, že na začiatku roka je dôležité budovať, dávať dole tie farošné oltáre. Ďalej, keď hovoríme o... Če, čiže toto boli súdy, čo som vám ukázal. Najznámejší je Danielovi 5.5. Viete, že, že to bol koniec Babylonskej ríše. Král Balsazár oslavoval, a všimnite si z veľkého show, keďže tam boli tisíce ľudí, hlavne tam boli čo? Vojenské špičky, lebo kto robí prevradaj aj dneska? Vojaci vždy zhodia nejakých politikov. To bolo aj v Sovietskom zveze za Gorbačova, Jelcina, Brežneva. Ve, to je všade, to bolo vtedy a je to teraz a bude to vždy, lebo armáda disponuje mocou. Áno, tak tam mal politické špičky, aj vojenské, aby boli lojálni voči nemu. Všetci pili, srandovali, zabavali sa a zrazu ruky začali po písať Mene, Mene, Tekel, Ufarsin či Urfasin, alebo aké to tam je. Áno, a vidíte, že v momente človek sa rozklepal a Boh povedal, čo? Že spočítal som, čo si doteraz žil, odvážil som to, Zistil som, že je to nedostatočné a preto Pérez bude to rozdelené a ukončenie. Bola ukončená jedna najväčšia ríša v dejinách, to je Babylonská, okamžitým súdom. Ananias skončil okamžitým súdom. Sodoba končila okamžitým súdom. A ja vám chcem ukázať jednu vec. Teraz Boh v tomto období nerobí také okamžité súdy, ako v tomto meritku, nezabijete okamžite, len ti to dáva ako výstražný príklad. Preto je to napísané, že Boh to donechal, zanechal výstražný príklad, preto nezabíja homosexuálov hneď. Áno, alebo keď, keď spravíš s peniazmi voľaké čachre, machre, tak ťa Boh nezabije hneď, ale ti ukazuje, pozri sa, ako dopadol Ananiáš a Zafira. Chcem vám ukázať asi toto, Dovol Bohu, aby rozsudzoval tvoj život, lebo keď nie, potom aj na kresťana vedia pri súdy. Už si to zažil, je to milosť, aj keď my to nebereme ako milosť, veľakrát sa nám stane, že Boh rozsúdi náš život, je nám to dosť ťažko, ale prejdeme cez nebojte sa. Kto vie rozsúdiť? Teraz poviem, ľudia hovoria, že svätý Peter, poznáte tie vtipy, Svetý Peter bol tam a tam a prišiel taký hriešnik, aj v televízii sa to hovorí. Prosím vás, podľa týchto predstav ľudí, aj církevných, by to musel byť Peťko skorumpovaný. Áno, že niekto donese liter slivovice dve klobase a Peťko by zažmúril oko. Takto si ľudia predstavujú Svätého Petra. Ak by tam mal byť biblický Peter, tak by to bol súd a Jáža Zafira. Ani cez biblického Petra by to neprešlo, lebo nečestnosť by sa stala výhodou. Ale Biblia ukazuje, že žijeme v dobe, kedy kúkol a pšenica rastú až do konca a potom bude kúkol vytrhaný. Dokonca ani ani Aniel to nemôže rozsúdiť, pretože Aniel je nositeľ Božej slávy. Aniel na sebe nesie odraz toho prostredia, v ktorom sa nachádza. To znamená, Božia sláva je na ňom, ale Aniel nemá kompetenciu rozsúdiť, lebo Aniel len vykonáva Božiu vôľu. Preto napríklad, keď sa myslím, že Petro, alebo Volak, kto sa chcel pokloniť Anielovi a Ján, myslím, že Ján v zjavení a mu povedal, stávaj, stávaj, ja ne, žiadnu, žiadnu poklonu nepríjmam. Anielovi sa nesmieš klamať, pretože nemá schopnosť rozsudenia, iba Boh nás môže súdiť. Čo som zase povedal, už sa smete? Prosím? Anielovi sa nedanka píše, Anielovi sa nesmieš klamať. Zdá sa, že tá ďalšia kniha bude vydaná asi do dvoch rokov, lebo už sú tam aj iné veci. Dobre, ďakujem, že žijete. Boh hovorí, že ešte chceš len niečo vysloviť a už to vie. To nevie aniel. Iba Boh to vie. No, v tom príbehu Genesis, kedy Boh informoval Abraháma, čo všetko ide spraviť, tak na konci v 33. verši je napísané, že keď dohovoril Abraham s Bohom, chcem vám ukázať, Boh si praje, aby sme mali s ním dialog. Keď máš s niekým dialog, tak sa meníš na jeho obraz. To máte v partnerských, manželských vzťahoch a máte to vo vzťahoch aj s Bohom. Napríklad, viete, keď bol Mojžiš niekde na hore premenenia, tvár mu žiarila. Takže toto si Boh praje a je to iba vtedy, keď máš dialog, nie monolog. Dialóg znamená priateľstvo s Bohom. A teraz, aké je to priateľstvo? Pozrite sa, priateľstvo s Bohom není také, že sme si rovní. To je priateľstvo s ľuďmi, že sme na rovnakej úrovni. Priateľstvo s Bohom vychádza, e, má iné parametre, ale začneme znovu zrodeným. Pozri sa. Ja som sa znovu zrodil, lebo som zistil, že hoci som to už nejakú dobu hľadal, že existovala zvláštna skupina veriacich v Partizánskom a tam som videl po dvoch, troch náštevách, že nie len to, že ak sa mám niekedy oženiť, že len takúto jednu si zoberiem, ale že títo ľudia sa vedia dostať do osobného spoločenstva s Bohom. Preto aj vás pozývam, neviem, ktorá kamera ma berie teraz, pozývam vás, vy, ktorí počúvate, lebo začína nás počúvať stále viac ľudí, ak si ten človek, ktorý hľadáš Boha, tak môžeš prísť do tohto zboru a tu ti ľudia pomôžu nájsť osobné stretnutie s Bohom. O tohto je zbor. O tohto je zbor. A teraz vám poviem prečo. Preto vás, vám hovorím, prídite medzi nás. Lucia takto prišla. Áno, že nás počúvala a zrazu sa tu objavila s deťmi teraz a aj s mužom prišli. E, dobre, Dobre, vítajte, cíte sa tu dobré. Chcem vám povedať jednu ďalšiu takú vec. Sám to nevieš spraviť. Ja som dovtedy vedel liturgické modlitby produkovať, naučené, ale ja som nevedel, čo je to prijať Ježiša Krista. Neviem, ako ste boli vy na to. Preto skúsenejší kresťan ti povie, že takto to správ, toto a toto sa stane. My sa učíme od druhých modliť v zbore, lebo sám to nevieš, lebo niekto povie, že je doma sám a že on to vie, no viete, čo vie akurát. Takže Rímanom 1.21 je napísané nasledovné. Pretože poznajúc Boha, neoslavovali ho ako Boha a nemu neďakovali, zmárni vo svojich myšlienkach a zatemnilo sa ich nerozumné srdce. V tomto bode je zase polkázne, Boh tu ukazuje, že je dôležité poznať Boha, ale ten, ak si už poznal Boha a ak chceš ostať normálny, musíš sa naučiť oslavovať Boha, lebo keď nie, príde márnosť do tvojich myšlienok a tvoje srdce bude zakalené za chvíľu. To je vidieť na očiach a vidieť to na všetkom. Prečo? Lebo neoslavuješ Boha. Ale k tomu, aby si sa ty naučil oslavovať Boha, musí pristúpiť aj tvoja duša duša síce nevie mať vzťah s Bohom, lebo je to len psyché, len duch vie komunikovať s Bohom, ale duša a telo sú manipulačné, poja mne sa nechce a nemám náladu. Ty musíš vedieť prikázať napríklad nedelu svojej duši, že ráno stávame, ideme do zboru. Áno, to je príkaz svojmu telu a pokiaľ sa toto nenaučíš, tak darmo chceš byť duchovný. To jednoducho nefunguje. No, tento, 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 verš ukazuje aj to, že Boh je našim priateľom a medzi ľuďmi, keď sme my priateľi a my môžeme byť na jednej úrovni, s Bohom to tak není priateľstvo. On je hore, my sme dole a naučíš sa, že Boh je priateľ vtedy, že keď sa ty naučíš pred ním skláňať, ale nie formálne, že ho začneš vyzviehovať zo srdca. Nie je tak, že sa naučíš a volako to pretrpíš, ale čo je to duchovná, duchovná obed? Je to vďaka, je to úcta, je to vyvyšovanie Boha. Chcem teraz sa pozrieť do 1. Petrovej 2. Páde, Len ma počúvajte, lebo teraz dosť Tu je napísané, že sami sa ako živé kamene budujete v duchovný, boh, duchovný dom, Svete kniastvo obetovať duchovné obeti príjemné Bohu. Iba dve veci vypichnem z tohto verša. Obetovať duchovné obete a druhú budem hovoriť, že sme živé kamene. Čo je to budovať duchovné obete? Krvavá obeť už bola donesená. To je Ježiš Kristus. Duchovná obeť je úcta k Bohu, je spievanie, je chvála, je vďaka, je obdiv. To je duchovná obeť. A tu je napísané, že obetujte to, to znamená, ty to musíš dať Bohu ako tvoju obeť a zároveň je tu napísané, že ako živé kamene, kamene sú väčšinou mŕtva hornina, ale Biblia tu ukazuje círke veľakrát ako živé kamene, alebo že sme telom, telom že sme Božou stavbou, že sme Božou rolou. rôzne takéto príklady dáva Biblia. Tu, tu to ukazuje, že živé kamene, to je bohoslužba je... A neviem, čo mám povedať. Ešte aj toto nahráme. <laughs> Vypadlo mi to. Že duchovné kamene tvoríme spoločnú bohoslužbu. Ty si tu živý kameň. Preto som chlapcov vás mladých eh, ako by pochválil, pretože aj vy ste živé kamene. To není sú len tí starí borci, čo tu chodia už roky, ktorí vypadajú veľký, veľký eh, že máme tu metále ducha svetého, alebo ne, ne, neviem, čo také. Každý je tu živý kameň a Biblia nám ukazuje napríklad e, e, v prípade Achána, že hriech jedného človeka je poznaťi všetky živé kamene v tomto zbore. Teraz poviem niečo o modlitbe, lebo modlitba je duchovná obeď. Na začiatku som sa ja nevedel modliť, iba tie liturgické modlitby, ale ľudia mi pomohli možná to bolo aj s tebou. Potom, keď sa znovu zrodiš, tiež sa potrebuješ učiť z Biblie, ale aj od ľudí. Prečo sa musíš učiť modliť? Lebo uh, uh, viera bez skutkov je mŕtva. Áno? A modlitba je duchovný skutok. To znamená, keď sa nemodlíš, si mŕtvý. Nefunguje to. Preto sme dali aj také kritéria, že služobník sa musí modliť určitú nazveme to určitý časový úsek, aby mal nejakú intimitu s Bohom, pretože Biblia hovorí, že kráčame vierou a nie videním, preto je modlitba nutná. No a teraz povieme niečo o Európe. Keďže sme tu ľudia obyčajní, neni sme nejakí cestovatelia, že cestujeme po kontinentoch, v Európe je modlitba nesympatická aj pre kresťanov. Je to jav, nie je prievický ani slovenský, ale celoevropský. Dokonca aj kresťaná, kresťané je nám to nesympatické. Naopak vidíte islám alebo buddhizmus, že tam sú modlitby buď fanatické, alebo oni to berú normálne, neviem koľko, trikrát za deň sa islamisti modli a myslím, že keď začne trúbiť ten mezuín e, zvolávať, tak oni jednoducho všetko ukončia, vyzujú sa, poklonia sa a modlia sa. Kresťan ten pojá, spraví bubliny, večer sa pomodli, večer je unavený, ráno zisti, že už je štvrtok a to sa už neoplatí do nedele, prežijem. Toto je európske kresťanstvo. Takže ja to hovorím nie preto, aby som vás informoval, ale my žijeme v tomto duchovnom kontekste a prostredí a preto je treba našu dušu postaviť proti tomu. Na iných kontinentoch to není. Vidíte, v takej Ázii alebo Južnej Amerike, Južnej, nie Severnej, tam sa kresťania vedia modliť celé hodiny, napríklad si berú dovolenky, aby sa išli modliť. No u nás... Ký... Viete si to predstaviť, kedy sme toto povedali, však by boli všetci u doktora kresťania, že ochore. No, to som prehnal trošku, ale fakt, prečo? Lebo oni vidia v tom zmysel, ako som hovoril, že človek je lapaj tvor a potrebuje byť motivovaný vo všetkom. To nie je len v duchovnom svete. Musíme mať motiváciu a Boh nás nejako motivuje. Tí ľudia sú ináč motivovaní ako, ako my, napríklad keď si niekto zoberie sedem dní dovolenky, aby sa išiel trápiť modlitbe a pôstoch na modlitebnú horu. My keď si zoberieme dovolenku, tak čo chceme? Dovolenku a nás ovievajú, alebo na hríby budeme tam voľakého medvedia naháňať ako Karol, alebo, alebo niečo také. Dobre, takže... Uh... Európe niekedy nielen modlitbu nenávidia, ale aj biblickú bohoslužbu. Všimnite si, ľudia, ktorí sa hlásia ku kresťanstvu, neznášajú biblické bohoslužby. To znamená, že je tam chvála, úctiva, čo to tak trvá a na čo to tam je. Potom kázanie Božieho slova, kto to bude počúvať, to musí byť Janík do 10 minút, do 15, však my všetko vieme, čo Dom Bosko spravil, čo ten spravil, to stačí, stačí, my tomu rozumieme a o 9. už vyťahujeme slížovú polievku a už máme nedelnú liturgiu. Čiže sú to -zhromaždenia, ale sú aj pseudo cirkvy Napríklad ľudia, ktorí nemajú také, radi takéto bohoslužby, odídu zo zboru, vytvoria nejaké zvláštne, čudné e, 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 takéto skupinky e, a tam vidíte, že aj tie sa rozpadnú do troch do štyroch rokov, lebo biblická bohoslužba musí mať tieto parametre, lebo sú dané Božom slove. Teraz prečítam niečo. Matúš 7 až 7 8. Matúš. Proste bude vám dané, hľadajte, nájdete, klepte a otvorí sa vám, lebo každý, kto prosí, berie, kto hľada, nachádza a tomu, kto klepe, sa otvorí. Myslím si, jedna z vecí, prečo kresťania nenávidia alebo je nesympatická modlitba, je preto, že na začiatku si sa veľa modlil, napríklad si bol aj nasadený za nejakú vec a potom sa to nenaplnilo, napríklad po roku, po dvoch, po troch, na každého z nás príde totálne sklamanie a frustrácia. Nechce sa ti modliť. Alebo máš chronickú chorobu, modlíš sa 10 rokov za ňu a nič sa nehybe, dokonca to ide horšie tak keď ti niekto povie modliť, tak sa ti nožík otvára vo vačku a povieš, už prestaň s tým, ja už mám dosť toho, aj tých tvojich. Áno, ja vás chcem, ja vás chcem pozbudiť, obnovte sa tohto roku a ja mám také obdobie, každý človek má také obdobie. Napríklad poznáte Wigleswortha, ktorý mal ladvinové kamene, neviem, koľko rokov trpel, on nechcel, doktorovi povedal, že on na stôl chirurgicky nelahne, že jeho Boh uzdraví. Roky trpel, veril a Boh ho uzdravil. Toto sú také krajné prípady ľuďoj, ľudí veľkej viery. Áno, ty si to už zváš podľa seba, ale ja ti chcem povedať, je tu potreba obnoviť. A teraz, čo je vytrvalosť? Lebo tam musí byť vždy viera. Možno sa niekto už aj modlí, že áno, modlím sa za, za to, aby si mi uzdravil tú a tú časť tela, ale už tam není viera. Už je to len také verklíkovanie a preto Boh hovorí, že modlitba, modlitba musí byť s vierou, aby to bolo prijaté. Modlitba a viera. Takže tu vás chcem požiadať, aby ste sa obnovili. Prečo? Lebo len modlitba a viera dosiahnu cieľ. Ak, sa, ak niečo robíme a nemá to cieľ, tak to nemá cieľ. Napríklad loď musí vedieť, do akého prístavu ide. Keď nevie, kde ide, tak určite na betón príde tam, kde chce ísť. To znamená nikde že sa bude len po mori túlať. Ano? Ale musíš vedieť, že ja neviem, vypláva, teraz máme tie luxusné lode, nastúpite vo lade v Benátkach alebo kde a ja vieš, že budete mať dňovú plavbu a vždy máte presne bod, kde vás vysadia cez deň a v noci sa vyspite, lebo to má vždy nejaký cieľ. Príklad s rývnami. Biblia nám ukazuje, že modlitby a mnohé veci sa nenaplnia hneď okamžite. V Lukášovi, neviem kde, v Lukášovi je napísané, že keď ocestoval jeden človek, aby prevzal kráľovstvo, to je myslené na Ježiša Krista, tak dal svoje statky služobníkom a povedal, starajte sa, to sme my. Boh ti dal niečo a, a čaká, čo s tým budeš robiť. A viete, že jeden získal 10 hrivien, druhý 5 a tretí 1. Prišiel pán naspäť tej druhý príchod Ježiša Krista a povie, tak prosím vás, zúčtujme. Preto som vám hovoril, vážení, že normálny chlap alebo žena, ak ste doma, musíte mať evidenciu, alebo aspoň tu, ako ste finančne na tom. Veľakrát si v živote robíte evidenciu, alebo normálny šofér má evidenciu, na, na máš nalepené, že kedy máš vymeniť olej. Poznáte to? A keď som bol u mechanika, teraz hovorím, pozri mi, kedy olej, ešte 4000 tisíc, dobre. Vymeniť brzdovú kopalinu, to sú normálne faktory starostlivosti o auto. Keď chceš, aby ti slúžilo tak dobre ako moje po 14 rokoch, viete prečo? Lebo je servisované. Ako? Profesionálne. Vždy, keď vidím, okamžite, keď dojde, dojde vyskozita oleja, tak to treba meniť, ale sú ľudia, ktorí jazdia a prekročíš to, tie auta sú tak robné, že aj 2-3 krát, to máš nesmysel. <laughs> Sú také auta, že to prekročí, a ono to ide furt, ale potom to tak zapečie, že, že môžete vymeniť pol motora, lebo to treba udržiavať. A preto vám hovorím, zapisujte si aj duchovné veci. Ja som včera dostal také, znova som si to napísal a na nastienku som si to dal. Viete, aký životný pocit dostanete, to je nádhera. Lebo Boh, ja som sa trápil, že čo sú falošné oltáre. Kážem vám o tom a sám som si tú otázku musel, a ktoré sú moje falošné a Boh mi povedal tri a keď mi to povedal, som si to napísal. To bol, to bol, krásny životný pocit. Viete, o čom to je? Že život má zmysel. Život má zmysel, keď Boh hovorí. Keď Boh prestane k tebe hovoriť, že to je už len, no tak odkážeme, potom ideme na kung palo a potom ideme domov. No to, to, to je nedela. To je, to je nedela pre mňa nedela je, viete čo, pomazanie. Keď je pomazanie, ja môžem ísť aj hladný, aj na pionieri domov, mne je to jedno. Ja som spokojný, lebo bolo pomazanie. Keď není pomazanie, kazateľ ide domov sklamaný. Áno, niekedy to viac nevydalo ani z neho, ani z ľudí, ale to tak berie, ale vrcholom snaženia je, čo je to pomazanie? No Božia sláva, potom. A keď Boh prehovorí, tak je to dobré. No, takže tento, tento e, nie chlapík, ale to je Ježiš Kristus sa vráti a znova bude chcieť výkaz od teba, výkaz, čo si spravil, aké dary ti dal. A jeden teda to rozmožil a ďalší nie. Čo to znamená? Nie hneď sa naplní modlitba. Nie hneď ako sa modlíš, sa to prejaví. Ale tvoj hlas musí byť, alebo náš hlas ako... Církvi, musí byť silnejší ako hlas nepriateľov. Preto mňa neuveriteľne pozbudzuje, keď mi tento týždeň ten chlapík hovoril, že tri kázne moje počul za večer. Ako zistím, že ľudia to začínajú počúvať a ja sa modlím, aby to počúvali, prepačením, normálni ľudia. Normálni, životaschopní ľudia, nie takí cirkevní motáci, ktorí len sedia a komentujú to a ktorí... Oni to nevedia pretaviť do skutkov, lebo viera má skutky. Pre nich je skutky, skutok ten, že mi to okomentuje a väčšinou tam hlúpos napíše. Ale to není skutok. To dneska komentuje každý každého, lebo technológie nám to umožňujú. Dobre, takže my musíme byť silnejší, aj keď ich bude o mnoho viacej. Teraz si dám otázku. Keď vieme, čo je Božia vola, tak na čo sa za to modlíme? keď Boh hovorí, ešte to len chceš vysloviť a ja už viem, čo chceš povedať. A niekto povie, tak na čo sa mám modliť? Ja ti poviem prečo. Lebo je veľa démonov. Je veľa kliadieb. Je veľa zlých síl. A ono sa to nenáplní automaticky, lebo je to napísané. Pozrite sa, ukážem vám príklad Abraháma a Sodomy. Ad Abraham sa modlil a viete, že tú laťku znižoval od 50 až do 10. Niekto povedal, no nebolo toto živie, čo to je pravda. Ale keby sa nemodlil, ani tých 10 by nebolo. A toto nám ukazuje, že aj my veľakrát zažijeme v živote, že sa modlíme, ale tie výsledky, si nie, tie výsledky nie sú také farebné. Tie výsledky sa nám zdajú také, také, také rozpačité veľakrát. Po, poznáte to všetci. Ale ti poviem, že keby si sa nemodlil, keby ste nehľadali Boha, kde by boli vaše manželstva? Kde by boli vaše rodiny? Kde by si bol ty? Hoci si myslíš, aký si geniálny a aký si dobrý. No, to tak není. Takže pocit z takýchto modlitieb je rozpačitý, ale taký je už svet. Chcem ti ale ukázať aj ďalšiu vec. Boh sa nedíva len na, na tvoje auto, tvoju chladiacu kvapalinu, tvoju brznú dráhu, tvoju špajzu a tvoju mačku a tvoj televízor. To znamená okruh ja. Okruh ja. Boh má niekoľko vrstiev, ako sa díva a ako jedná. Jeden je Izrael, druhý cirkev a tretia národy. Poviem vám niečo o Izraeli. Viete, čo sa tam stalo? Izraelci si totiž myslia, že môžu vytvoriť Las Vegas v Izraeli. Pornografia, drogy, alkohol. Kde najviac ľudí napadli teroristi? Na, na, tom, na, tom, na tom... Na tom ako? Festival. Na tom festivali. Áno, nevedel som to pomenovať. Pozrite sa, Boh im to nedovolí. Oni nie sú Las Vegas, ani Amerika. Izrael si myslí, že je to, však oni sú sekulárny štát. Ale Boh sa predsa na nich díva len inač. Predsa sa na nich dívaje. A toto, toto ty môžeš pretaviť, ja to hovorím o tvojich modlitbách. Boh im to nedovolí. Nemôžu žiť ako v Amerike. Teraz vám poviem svet. No svet je, povieme, že svet je zlý. To je pravda. Svet je zlý. Ja vám ukážem, aký je krutý svet. Ako som vám spomínal, že som nevedel, že, že toľko manželstiev, ktoré drží lešenie manželskej zmluvy, ale v podstate je to všetko, je to všetko na, na, pred roztrhnutím. Pozrite sa, ukážem vám to na nacistoch a teroristoch. Nacisti robili zverstva. Bola konferencia, neviem, korom asi 41., kde padlo konečné riešenie židovskej otázky. Spravili koncentračné tábory, kde chceli s konečnou platnosťou vyriešiť osud židov. Nacisti to tajili pred svetom. Tajili. Teroristi si to nahrávajú a ľudia im za to tlieskajú. Chápete ten rozdiel, aký je medzi 44. a 2023? Nacisti sa za to ham nie že hambili, oni sa tvárili, že to je dobre, prišiel tam červený kríž do koncentráku, do Terezína prišli, tam hrali scénky židi, ako sa smejú zo seba. A červený kríž, keďže sa to boli švajčiari a báli sa, aby Nemci nenapadli švajčiarov, tak medzinárodné hodnotenie bolo pozitívne. Že nič sa tam nedeje, ako sa píše. Vidíte, ako svet rozmýšľa, ako svet hovorí. Ale dneska teroristi si to ešte nahrajú, keďže sú tu, sú tu nie sú tu malé deti, Proste spravia aj pri tomto v páde na Izrael zverstva s malými deťmi. Viete, o čom hovorím, nebudem to tu oni si to ešte nahrajú. Ja ti poviem, ja by som grcal tri týždne z toho, keby, keby som toto mal robiť. A pri tom som chodil na vojne so samopalom. Ja ti poviem, my sme chodili so samopalom, so štyrmi zásobníkmi, ale každý sme sa báli jedného aby si to nemusel použiť. A veľakrát to bolo na hrane. Veľakrát si to už nabil aj a už si aj natiehola a prepol na 30. Lebo už sa tam stali udalosti dva roky pred nami, že boli napadnutí, lenže oni napadnú teba, lebo sú tvoju zbráne. Čiže veľakrát sme aj my s tým zápasili. Veľakrát sme volali na stražnicu, keď tam boli takí pometenci chlapci, že či môže strieľať už. Tak ich stiahli zo služby a viac ich nikdy im už samopal nedali, lebo vedeli, že to je len otázka času, kedy to napáli do niekoho. Áno. A tento si to nahrá a dnešným svedím ešte tlieska, ako sa im ubližuje. Takto sa posunul svet za 60 rokov alebo 70. Ďalšiu oblasť, ktorú vám chcem povedať, je všade prítomný pesimizmus. Spomeniem len štyri zoskupenia, ktoré ľudia vytvorili, ja som tri zažil, aj vy väčšina, a jednu mám z počutia. To je monarchia, socializmus, kapitalizmus a globalizmus. Toto sú produkty ľudského chápania, aby svet lepšie fungoval. Moja starka slúžila ako služná v Maďarsku. Takže ja do 19 rokov, to je do roku 82, som počúval príbehy, ako to bolo monarchy, ako sa správali Maďari k ním, čo varila a tak ďalej. Mám očité e, správy, alebo som na vlastné uši počul ľudí, ktorí žili v monarchii. Zažil som socializmus, kapitalizmus, globalizmus. Chcem vám ukázať, prečo je tak veľa pesimizmu medzi ľuďmi. Hoci si myslím, že toto je, to, čo je dneska, je ďaleko lepšie, ako bolo pred 30 rokmi. Áno, je, je, máme sa lepšie, je ten svet akoby lepší, ale predsa vidíte, že to, není je riešenie. Globalizmus rieši, ale nie je všetko odpovede nasledovná. Lebo sú tu duchovné bytosti, ktorých jediným cieľom je, aby si sa mal stále zle. Či už tvoja rodina, či ty sám, zo skupenie tvoja firma, napríklad aj máš úspech, aj fur sa cítiš, že, že, ten život je o ničom a najradšej by si išiel vo lade neviem kde a, a pritom máš všetko. Šándor mal o sebe videnie, to vám musím povedať, to je boží človek. A videli jedno, že ak niečo spraví dobré, okamžite príde na neho duch pomsty. Poznáte to aj vy. Viacerí ste mi povedali, keď nahrám nejaké svedectvo alebo niečo a hneď príde niečo zlé. Poznáte to veľmi dobre aj vy. A ja. Tieto duchovné sily ti chcú ukázať, ak budeš robiť niečo dobré, rátaj, že prídeme. A tuto mnohí kresťania cúnu. My potrebujeme robiť duchovný boj, potrebujeme byť pod krvou pánovou a po tretie, vieš, na čo prídeš? Že nie, ja som sa postavil za kazateľa. Lebo ak by to bolo na mňa, prídu tieto tlaky, veľakrát by som už povedal mikrofón, že ďakujem, vypínam a nikdy ma to viac neuvidíte. Pretože také tlaky prídu na život. Ste v obraze? Toto povie jeden z najväčších božích mužov, ktorí žijú na tejto planete teraz, a naviac do toho si dajte, že sú tam, Pavel to tu čítal, zlé priania ľudí, ako mu ľudia prajú zlé, že nech zomre na infarkt, na to, na to a na to a že zbor sa rozsype. Vážení, toto je na nich, toto je na nás, nakazateľov. Vidíte, že, že my sa musíme zobudiť, lebo takéto reči o nás idú neustále, dokonca aj od veriacich. Ale takisto aj na tvoj život môžu ísť veľmi zlé priania. Napríklad to môže byť ale to tu stále hovoríme. Vydáš sa, oženiš sa do nejakej rodiny a nezapadneš tam svokrovi, svokre alebo bola komu a vidíte to napätie, ktoré tam je a keď odídeš, tak si nemyslíš, čo sa o tebe hovorí. A na, na, alebo, alebo sa vydáš a mama má aký dojem, alebo oženiš, že dieťa jej ukradol cudzí chlap alebo cudzia žena. Cudzia žena, to je najhoršie. Cudzia žena mi zobrala syna a bude robiť všetko preto, aby znova ona vládla nad svojim synom. Toto sú normálne v slovenskej kultúre praktizujúce sa javy a túto sa kresťan zobudí, lebo zbadá, že bez príčiny sa rozvediete, alebo ste finančne na dne, alebo cez všelijaké paseky stále idete. Dobre, čo chcem povedať? Že v každom politickom systéme musíme veriť a zvýťazíme. Ak sa vy sa nepamätáte mnohí, keď bol koniec socializmu, viete, aké bolo sklamanie, obchody začali byť prázdne. U nás ešte nie je v okrese, ale ja som robil kazateľa v Seredi, tam bola tá Niklovka a ľudia hovorili, že v potravinách už nič nebolo. 86, 7, 8, 9. Tam už nič nebolo. Jedni jedny štolverky boli, potom dlho nič, potom dve minerálky nejaké. Už, už ten systém skapiňal. A viete čo? Nás to netrápilo vôbec. My sme boli neoblomní. Viete, prečo som ja žil vtedy? Aby som prišiel na zhromaždenie, schádzali sme sa, modlili, verili a ja, že skapiňal ten systém. Neriešil som to musíme prežiť všetko. Preto sa ťa pýtam, čo ty hľadáš? Čo očakávaš v súčasnosti? Hľadáš Božie kráľovstvo pre svoj život, alebo si otrokom nejakého politického systému? Veľa ľudí teraz odpadlo kvôli politike, korone, vojne a neviem čomu, lebo oni sú otrokmi politiky. Alebo, alebo, alebo niečoho takého to nie je. Keď budeš otrokom Božieho kráľovstva, prejdeš ešte všetko. Prečo ti poviem? Lebo ľudia sa sklamali aj v socializme, aj v kapitalizme, a ľudia sa aj v globalizme. Len si zapni správy u nás, ale to je aj vo svete akí ľudia sa dostávajú do rôznych štátnych funkcií ako hovorcovia. Keď sa pozrieš na to, tak tie navracanie, akí ľudia sú tam. tam. Tam málo kde nájdete slušných ľudí, ktorí majú na to parametre. Jednoducho patria k určitému systému a ten systém im dá obrovské peniaze. E, teraz vidíte, bol konflikt s Dankom, nikto nepovie pravdu, všetci to zahmlievajú, teda pil, nepil, dali mu také omáčky a keď sa na to pozriete, to je celý svet takýto. Áno, čiže vidíte demokracia, slobodné médiá, všetko a nič sa nedozviete aj tak. Len sama hmla. A keď budeš len na toto stále sledovať, o týždeň bude iný škandál. Taký to je svet. Genesis 24.1, to je Abraham už bol starý človek, starý chlap a je napísané, že Boh Abrahama požehnal vo všetkom. Všimnite si, preto, Abraham sa rozhodol, že vybere synovi manželku. Boh ho z určitého prostredia a keďže Abraham už odchádzal pomaly zo scény, videl jednu vec, že on nedovolí synovi, aby sa oženil s kdekým. Tuto vidíte rozdiel medzi Abrahamom a Lotom. Lotovi to bolo jedno, Lotove céry sa s ním vyspali. Tak vidíte, aká morálka bola sodomická, ale Abraham bol iný, iný človek, lebo Boh videl, že Abraham dá dolaty svoju rodinu. A my si v tomto pomáhame, lebo dajte dolaty 15-17 ročného chalana dneska. Ak sa bude hneď búria, čo si myslíš? Aj my sme boli takí, nie? Každý je hneď borec. Ťažko je to dávať dolaty, chalani sa usmejú. Je to tak? Však my sme neboli iní. My sme neboli iní. Ale predsa musíš vidieť, že jedna rodina sa musí snažiť a my ako v zbore si v tom musíme pomáhať. Prečo? To, čo som vám minule hovoril. Keby sme my boli slušne vychovaní a učili sa spievať, básničky hovoriť, e, možno aj tancovať, to teda neviem, či je najlepšie tancovať, ale, ale mnohé také dobré veci, tak keď sme sa obratili, dosiahli by sme úplne iné veci ako, ako, ako teraz. Prečo? Lebo Abraham, e, preto vás pozbudzujem, že keď sa aj veci nenaplňujú, obnovte sa tohto roku, teraz v modlitbách, keď máte aj chronické veci. A ja zápasím s mnohými vecami, nemyslí si. Čo to znamená? Abraham mal 100 rokov bol impotent, stále. Stále nebol schopný splodiť dieťa. Keď sa pozrel každé ráno na seba, povedal, že čím ďalej, tým horšie. A predsa veril, že bude mať syna z neho o tom to je, tak mi ukáž, čo je in, lepšia viera ako toto. Ukáž mi to. Keď niekto povie, že to nebola viera. Bolo. Tu vám chcem povedať, budú sa diať protikladné veci v živote, a nebuďte, ako ja razy sa sťažuje moje manželke, poznáte to, my muži potrebujeme svoje manželky, keď potrebujeme lízanie našich rán, ako ťa nikto nemá rád, ako ti nikto nerozumie, a ako ti celý svet ubližuje, a ako som naštvaný na všetkých a na každého ženy. Poznáte to od mužov, to je normálny stav v rodinách. No, ale Boh, však to je vaša funkcia, je manželky, aby si pomojkala toho svojho hrdinu, áno, a je veľký borec a doma Mňa, doma ho počuťkáš nejako, áno, to je úloha manželky, lebo muž to niekedy potrebuje toto, ale potom sa naučíš aj to, počúvaj, prestaň robiť martýra, prestaň chodiť domov stále ako smoknutý pes z roboty, že koľko to na teba naložili, vieš prečo, lebo daj si otázku, čo by v danej situácii robil Ježiš? A keď si dáš túto otázku, do dvoch sekúnd máš iný životný pocit. Lebo ja robím toto a keď si dám otázku, čo by spravil Ježiš, do dvoch sekúnd si triezvy. A zrazu sa vieš postaviť, si duchovný človek a vieš ísť proti prúdu. Toto je dôležité. A tu sa mení život, tu sa mení životný pocit. Máme rôzne, aj teraz, vieš, podľa čoho hodnotíš mňa kázenia zbor, podľa tvojho životného pocitu. A životný pocit sa vie meniť zo sekundy na sekundu. E, pozri sa, keď sa vieš, čo by Ježiš robil v tvojej situácii, vieš spracovať sklamanie, vieš sa dostať do neviditeľného sveta, lebo duchovný človek, není psychický, duchovný človek sa vie z viditeľného do neviditeľného dostať. To je celá naša duchovnosť. Napríklad, ako je napísané, že tvoj otec, ktorý je v skrytosti, ten neviditeľný svet, ti oplatí zjavne, to znamená viditeľne. Čiže kresťan je duchovný vtedy, keď sa vieš cez viditeľný svet dostať do neviditeľného a z neviditeľného dostaneš právu do viditeľného. A tedy sa vieš postaviť akémukoľvek úderu, ktorý na teba príde. Predposlednú vec, či tú tu mám, ako žiť účinný život, nebojte sa žiadneho totalitného režimu. Zdá sa, že zatiaľ nám to nehrozí. Zdá sa, ale viete čo? Za 5 rokov to môže byť ináč. Ja som si dal otázku takúto. Čo si myslíte, ako sa zmenila doba pred 20 rokov? Keby ste si zapli v archíve, teda neviem, či to je, možno, ale vy ste mladí, vy to vyňúrate, keby ste si zapli politické relácie pred 20, -tich, 20 -tich, na prelome milénia o čom politici hovoria dneska, by ste videli, ako sa zmenil svet za 20 rokov. A je naša politika, len nás to varí pomaly, ten efekt varenej žaby máme stále, čiže my si to neuvedomujeme. Čo myslíte, v čom sa zmenil svet za 20 rokov u nás, na našom malom Slovensku? Napríklad teraz je gender ideológia, to je top téma. Vtedy boli chlebové témy top. 90. roky mečiarizmus tu tú, to tak išlo katastrofálne. V 98. sa to začalo nadýchovať, keď som ja začal podnikať. Áno? E, a potom prišiel Miki Zurinda, spravil tie reformy, na ktoré mnohí nadávajú. Bez toho by sme by boli Srbsko, to ja viem, vďaka Bohu. A, a sa to zmenilo. Čiže aj politika, politika e, e, riešila iné veci ako teraz. A to je len 20 rokov. Tak čo, čo príde? A napríklad teraz, keď sa ťa opýtam, aká príde zmena do tvojho života počas roka? Vieš to teraz? Nevieš. Niekedy príde v marci, niekedy v júli, príde taký sek do života z nejakej oblasti a musíš to vedieť spracovať. To je zmena. To je zmena. A ľudia na toto väčšinou nie sú pripravení, lebo žijú v tom len jedzme, píme a bavíme sa. Uh, Pozrite sa, zmena bola, Daniel v Babylone, nebal sa, obstal aj v Babylone. Keď si zoberete Ester, Mecko-Perskej ríši, obstala, hoci bola, hoci židovské dievča, a potom viete, čo sa stalo, Ježiš Kristus obstal v Rímskej ríši. A Bonke krásne píše, nie baganže vojakov rozbili Rímsku ríšu, ale Evangelium Ježiša Krista položilo Rímsku ríšu na kolena. Prečo? Lebo tretí deň stal z mŕtvych. To je tajomstvo. To je ten, ktorý tretí deň stal z mŕtvych. A ty potrebuješ mať toto tajomstvo zjavené do tvojho ducha, nie do tvojej duše, tvojej psyché. To zabudneš, alebo to, to bude veľakrát rozkolísané. Ale keď sa to dostane do ducha, tak je to dobré. Teraz prečítam chronicky známe miesto Galatianom 3, 3 na 14. Poznáte o požehnaní Galatianom len počúvajte, ak to chcete, listujte. 13. Kristus nás vykúpil pod zlorečenstva zákona. Je celá kniha od Reka Prince Požehnanie alebo kliatba. To je téma, ktorej sa veľakrát venujeme. Sám sa stal zlorečenstvom, lebo je napísané Zlorečený každý, kto vysí na dreve, aby na pohánov prešlo v Kristu Ježišovo požehnanie Abrahámovo. To si ty. Vieš prijať požehnanie Abrahámovo? Nie Abrahamistov aby sme dostali zaslúbenie ducha skrze vieru. Teraz sa nejdem dívať na Izmaelito, lebo Šandor teraz hovoril zaujímavé témy, ako sa dívame na Araby Arabi sú Izmaeliti. Požehnal Boh Izmaelitov, tiež im povedal vtedy, že budete aj vy, vy požehnaní. No kdo sedí na rope? No Arabi. Peňaže jak pliev. Do Dubaja chodia ľudia, výlety, miňajú tam nehorázne cifry, lebo chodia do Dubaja, lebo sedia na rope. Sú požehnaní? Sú. Čiže tiež sa musíme učiť pohľad na Arabov, Samozrejme, tým nesúhlasíme s ich náboženstvom. Nesúhlasíme, e, nesúhlasíme. E, mi to, Peťo mi tu hovoril minulý týždeň, že, že E.K. mu poslal video, že v parlamente izraelskom nejaký Turek vystúpil a povedal, že za toto, čo robí Izrael, že Aláh sa im tvrdo pomstí, padol a zomrel za chvíľu v parlamente. Ako to spracuješ toto? Nechám to teraz voľne, nechám to takto, ani ne, ne sa nebudem teraz tomu vyjadrovať. Bez požehnania nevieš byť šťastný, hoci budeš úspešný. Môžeš mať v mnohých veciach úspech alebo v niečom. Ľudia to väčšinou vidia v peniazoch. Chcem vám ukázať, požehnania sú osobné, národné a všeobecné. Národné majú Amerika, pozrite sa, 100 tisíce sa tam tlačia, neviem, zo Strednej Ameriky, lebo majú požehnanie národné. Ale ľudia myslia, že národné je, neviem, za Tí ľudia si to odrobili, prečo? Lebo sú tam nastavené dobré veci. Zatiaľ, aj keď sa to rozpada už v Amerike, ale zatiaľ im to ešte funguje. Potom máte osobné, to budeme hovoriť aj skrze Abrahamové, a potom máte aj všeobecné. A tu si treba povedať, že aj pohán vie získať všeobecné požehnania. Mnoho je lepší ako kresťan. Viete prečo? Lebo je pracovitý. Boh dáva dáž na spravodlivých aj nespravodlivých. A sa čuduješ, jak to je možné, že pohan vie byť úspešnejší, lebo kresťan sa len modlí, sedí a brble ale neni pracovitý, nepíše si veci, neni systematický a mnohé veci, ktoré je robiť pohan, napríklad ten chalan, čo mi to teraz robí, proste vidíš, má o 20 menej ako ja. Ja len stojím a dívam sa, on sa pýta mňa veľakrát, počúvam a ja raz len sledujem, ako jedna z chlapmi, ako mu tá hlava ide asi 5-krát rýchlejšie ako mne a proste ako funguje, má požehnanie obrovské. A nie len v peniazoch, aj v iných veciach. Práca je požehnaním. A čo by sme robili? Hovoria, a čo? Však to dajú. A aj tieto plasty to doniesli zo Sliana. Je svede tak nastavený. A potom, že dedina má upratovať. dajte nám peniaze, my upraceme po sebe. To, keď budeme všetci tak rozmýšľať, tak bude skladka svet. Bohužiaľ, ale aby to tam nebolo aj medzi nami, práca je požehnaním, takže robte. Práca, tvrdá práca je požehnaním od Boha. A je tam aj únava, ale zažiješ v aj nespravodlivosti veľa. Napríklad Jakob zažil u Labana, že desaťkrát mu zmenil výplatu. Počul som jednu pani, teraz hovorila, že celý rok som robila v tej firme a dali mi iba 100 eurovú odmenu. Ľudia, toto sú také rany v živote človeka, hlavne pre tých, ktorí zarábajú menej. A toto si človek nesie v sebe, lebo robíš, robíš a dajú ti 100 eur za rok. No to je 100 korún dneska už 100 eur. Áno. A takýchto rán nachytáme aj my v robote a ja vám chcem povedať, že aj keď nachytáš veľa nespravodlivosti, aj mne sa to stalo, aj tebe, každému sa to stane, aj v robote, aj inde, že budú nespravodlivosť tebo viednať. Aj tak je práca požehnaním, aj tak choď dopredu, lebo Boh ťa požehná. Chápete, čo, vám, čo chcem do vás dostať? Ale teraz my hľadáme hlavne duchovné požehnanie. Duchovné požehnanie je naj, najdôležitejšie. Vidíte, čo riešime doma, lebo prechádzaš z časného života do väčšného, e, sú tam obrovské emócie. Obrovské emócie. Človek, ktorý odchádza, ktorý sa tvaril celý život rôzne, obrovské emócie na všetkých stranách. Ja to vidím doma, koľko razy chodím, ak bez rozumu. Áno, lebo sú tam šialené emócie. E, nechcem to tu na mikrofón všetko hovoriť, e, pozrite sa, chcem vám povedať, že keď chceme požehnanie od Boha, ktoré je dané Abrahámovi, Izakovi a Jakobovi, to sa píše 5. Mojžišovej 28 a sú tam kritéria alebo podmienky. Ak ich začneme plniť, budeš požehnaný. Tu není priestor na pesimizmus. Lebo Boh to takto predostrel všetkým nám, a môžeme robiť, ak splňame tie podmienky, niektoré sú ťažšie, niektoré ľahšie, Božia pokladnica sa otvorí a Boh ťa vie zaopatriť. Teraz nemyslím peniazmi, ale čomkoľvek. Prečo o tom hovorím? Lebo dnešná kultúra, neviem, nechcem dlho kázať, lebo máme ešte tú druhú akciu tam vedľa. Dnešná kultúra, všimol som si, že Harry Potter je znova na obrazovkách. Dobre som to videl. Harry, Harry, to je jedno. O obnova čarodenictva. Neviem, koľko je to natočené, či 10-20 rokov, tedy to bolo také. A teraz sa to znova vracia na, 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 akoby do spoločnosti. Gender alebo gender ideológie, to je vrchol sexuálnej zvrátenosti. Toto je top téma dnešnej spoločnosti. A vrcholom ti povedia, že ži, ako sa cítiš. To je môj slogan, teraz vám ho rozmením nadrobne. Ži, ako sa cítiš. Úžasné. Raz sa cítim Jano a po obede sa cítim Janka. Potom som Fero a v čtvrtok som, neviem či Ferka existuje, ale... A. Ženského rodu. Ľudia, to je strašné. Ľudia, ktorí nemajú identitu. Ako sa to prejavuje? V stredu tu Pavel povedal, že pani špeciálna pedagogička dostala vrchol zjavenia na škole, že keď sú deti unavené, že treba do triedy dať postel. To je vrchol. Ja mám otázku, či pani špeciálna pedagogička nabere odvahu a zavolá máme, kedy chodia deti spať. My sme sa cestou, keďže mám pomaly pol auta učiteľky, takže tá téma je tam živá, keď sa pýtali, deti chodia medzi 12. a 2. spať. Je to normálne? Jasné, že sú unavené. Deti majú ísť, podľa mňa, do pol desiatej spať. To je môj názor. Spravte si tu doma, ako chcete. Podľa mňa je to normálne do deviatej, do pol desiatej spať. Podľa toho, či stávajú ráno o šiestej, o siedmej, ale v tomto, tý, v tomto intervale sa asi stáva. Nie, deti sú do druhej na mobile a potom treba terapiu dať, že, aby dať postel. Viete, čo ja zistím, že aj učitelia potrebujú postel. Ale ešte lepšie by to bolo, keby si robil v automobilke. Tretina potrebuje postel si oddychnúť a vy, ktorí e, máte nejaké roky odrobené, koľkokrát by bodla tá postela? Poznáte to? Koľkokrát si nevyspatý, že si okolo dieťaťa behal, alebo si mal e, volaký zdravotný problém, alebo je emočný problém v manželstve, alebo sa hádate kvôli financiám, alebo v rodine. Koľko toho je, to sú celé balíky. Človek nespí a príde do roboty s takýmito očami, tak teraz dajme pol výrobnej haly postele, že treba si oddychovať. Život takto nefunguje. Chápeme sa? A práve my pomáhame aj tu vo výchove detí, keď chceme aj s rodičmi s vami hovoriť, lebo vidím, že aj tu sú rôzne názory. Doma si to vychovávate ako chcete, sú to vaše deti, ale tu vám chceme pomôcť, aby deti mali určité parametre a obi dvaja sú tu už deň, pozri sa, obi dvaja už odišli. Vidíte? To musím ja zbadať. A teraz siete rodičia. To je normálne na ich vek, to nebude hneď nastavené. To je, teraz išli na 20 minút na zachod a potom sa idú na je za 15 minút. <laughs> to, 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 tak, to, tak, beží už, ale nebuďte z toho, vidíte, vychovávate deti, ktoré dorastajú. No, ale ľudia by povedali, že ži, ako som, ako sa cítia. No oni sa takto cítia, nie? Ja som sa cítil, že škola by nemala existovať. Ja som sa furt tak cítil. Teraz hovorím právý opak, učte sa. Učte sa, učte sa. Vrcholom toho je, Včera mi žena doniesla, že deti chodia, teraz nenahováram na súkromné štúdium alebo niečo také, aj to má plusy a mínusy. E, e, deti chodili do normálnej školy a kvôli chorobe ostali doma, tak mamička ich začala vyučovať 30 minút denne, aby neboli pozadu. A keď si konfrontovala to, čo sa učili v škole, tak boli popredu. Počujete dobre? Otázka je, čo sa učí? A teraz nie je problém. Už ani problém. U... Vrcholom je, že učiteľ dá všetku energiu, aby pobavil deti. Aby, aby e, boli sústredené. Katka mi hovorila, že dneska je normálne, že keď sú dve deti z normálnej rodiny v triede, že všetko je to z rozhádaných, porozvádzaných rodín. Tu je tu sú korene niekde. Ano? A nie všelijaké špeciálne pedagogičky. No mne keby to povedala toto že dieťa dať postiel, tak ja by som môj povedal, lebo ja poznám, alebo som počul o špeciálnej pedagogičke, ktorej diecko skáče po hlave a tá bude robiť odborníčku na škole. No o čom vy... Ja ti poviem, naučila sa ako chlap, ktorý prečíta tri brožúrky, je pri pôrode a hovorí, potlač! Potlač, neboj sa! A Joyce Mayer hovorí, ja ti takú potlačím, ty si nikdy nerovajú, až ti jednu strelím, tak budeš vidieť, čo je to potlačenie. Chápeme sa? On si prečítal dve brožúrky a hovorí, ako to má robiť, ale žena, ktorá porodí tri deti, tej nemusíš hovoriť, ako to má pri pôrode prebiehať. Tri brožúrky to nezachránia. A dneska je veľa ľudí takýchto. Prečíta si, toto spraví si titul a radia ti do života. Duchovná stabilita. My sa musíme naučiť porozumieť životu. Takže hovorím, tento, tento rok neviem, aký e, e, bude, ale ľudia nadávajú, že čo je to za svet. Ja vám poviem celkom z tohto pohľadu je dobrý svet. Prečítam vám, keď bola potopa. Viete, čo bola potopa? 1. Mojžišova 8.22. Sledujte duchovný zákon, ktorý sa pretavil, ktorý sa pretavil do praktického. Nechoďte sa tými chlapcami, nehajte ich, nech sú tam, nech sú tam. Potom im to povedzte. Pozrú, či rodičia počúvajú, ja, no. odteraz, dokiaľ bude trvať zem, toto Boh povedal. Po všetky dni bude sejba, žatva, studeno, teplo, leto, zima, deň a noc, Neprestanú. Boh vyslovil duchovný zákon, ktorý sa prejavil do stability planety. Čo to ukazuje? Že príroda sa cyklicky mení. Tu je napísané síce na, na stredný východ, bol aké echo, tam mám leto a zima, my tu máme štyriročné obdobia, to dáva stabilitu, lebo ľudia, ktorí pozorujú svet, tak vidia, že teraz treba siať a nepotrebujú mať ani predpovede z vedeli celý život, kedy siať, kedy treba žať. Napríklad preto máme potraviny, lebo ľudia porozumeli svetu, chápete? Preto vznikli dediny, preto vznikli mestá, takto vzniklo poľnohospodárstvo, takto vzniklo všetko, lebo ľudia pozorujú deje v prírode. Ale dneska pozorujeme všetci na monitor. Bohužiaľ, tie technológie idú takým, takým tempom. Dobre, a túto mám už, už len to. ukončenie. Nový zákon hovorí, že všetko, čo chceme dosiahnuť od Boha, začína a končí vierou. Skrze vieru, iba skrze vieru vieme získať požehnania z ponebeských oblastí. Ako som spomenul, prejdeš z viditeľného do neviditeľného bohoslužba bola dobrá, chváľaj, viete prečo? My musíme tak chváliť Boha, aby sme sa zapáčili Bohu. Aby sme získali sympatie od Boha. Zapamätaj si slovo sympatie. Sympaticky vieš, čo je. Sympatie není, akú máš kravatu, akú máš košulu, akú máš topanky, ale keď chceš, aby Boh zostúpil, aby Boh jednal, musíme získať duchovné sympatie u Boha. Boh povedal kritéria nejaké, a pozrite sa, niekedy nevieme, máte ten, alebo nemáte tu, to máme všetci, vieme sa vždy dokonale modliť, nevieme. Koľko razí tápame, modlíme sa, niekedy zajdeme, ideš do handlovej cez dolný kubín, áno, behneš, ale nájdeš to, vrátiš sa. Toto sú naše modlitby veľakrát, nie? Ale dáto sa nechám by. Duch svätý nám pomôže vždycky, že nie, toto není cesta do handlovej, trošku iná sa, len 15 kilometrov, nemusíš mať 3 dní do handlovej cestu. Takéto sú naše modlitby veľakrát, lebo nevieme hneď, ako sa máme modliť. Ale Bohu to nevadí. Boh, keď vidí úprimné srdce, keď tam vidí vieru, tak nám pomôže. Čiže my sa musíme Bohu zapáčiť aj ako zbor. Pokiaľ to len, preto som hovoril, aké je dôležité, ako chválime Boha, pokiaľ to len robíme nejako opakovanie alebo nejako liturgicky, Bohu sa nezapáčime a Boh nezostupí. Toto je viera. Viera vie získať sympatie od Boha. Telo a duša to nevie. Telo a duša nevie pochopiť Boha. Psychického kresťana duchovné veci nezaujímajú. Jeho zaujíma, aby mal plnú peňaženku, plné brucho, sex doma, vkladnú knižku a to je všetko, čo ho zaujíma. To je, to je duševný človek. Áno. Toto sú všetko dobré duchovné veci, ale nemôže to tu končiť. Takže duchovné obete sa naučte prinášať Bohu, a naučme sa zjednotiť. To sa nám posledné zhromaždenia darilo. Ja som z toho rád. Preto robíme aj tie opatrenia. Preto hovorím, že kde sú chlapci, alebo keď budeme hovoriť s rodičmi. Viete, o čo ide? To je jedno, koľko nás tu príde. Ale keď prídeme, raz chýba viac, raz menej ľudí, aby sme sa tu zjednotili. A keď sa zjednotíme, tak je isté, že zjednotíme sa za nejakým cieľom. Získame sympatie u Boha, Boh zostupí, Boh sa ťa dotkne a ty vieš, že Boh bol medzi nami. Ľudia, ja vám poviem, nie je nič krajšie, ako keď odídeš z bohoslužby, že Boh bol medzi nami. Niekedy to prežívame veľmi silno, emočne, že cítiš, že ti celé telo tancuje, alebo máš blažené pocity týždeň z toho, ale niekedy to tak neprežívaš, ale vieš, že to je dobré.